Ahojte, ja sa volám Deadplay a vítam ťa na mojom kanáli. Spoločne si teraz zahráme Minecraft. Asi to vyplýva z toho, že to vidíš na obrazovke. Ale nebude to len taký všelijaký Minecraft. Aký to tak môže byť? Zahráme si spoločne sériu 100 dní nespať. Uvidím, jak mi toto celé pôjde. Pustíme sa do toho a poď si so mnou vychutnať túto hru. No, takže sme sa ocitli v púšti. Nádhera. Nádhera. Zoberiem si nejaké tie paličky. Ťavička tu je krásne. Ale mohlo by tu byť niečo. Máme tu iba ťavu. Možno, že pyramída. Nech sa páči. Ako nádherný začiatok. Ale asi tam ešte nepôjdem, lebo som trošku bojazlivý. Spravíme si nejaké nástroje najprv. Ježiš Maria. Nikto nič nevidel. My sme to videli. Ja nebudem ani ďalej pokračovať, keď tu máme rovno kamenné nástroje, si spravíme. Spravíme teda železný krompáč. No ale jaké fajné železo si ty použil. Železný krompáč. Áno, vážne. Ježiš, ja sa tam bojím ísť. Sralo. Kontrola. Dobre. Nič tu nie je. OK. Poďme na to. Dobre. No, slabúčke, ale toto si bereme. Ja si zoberiem všetko. To nechceme. Vermenie si zoberiem, ale no tak medenú už máme, aj toto bolo slabé. Ale máme TNT. Ale akože úprimne ahoj. Na teba sa pozerať nebudem, lebo som dohral. No ako povím to takto. Neviem sa na teba kúkať. Za chvíľu aj tma bude. Ty kokos, ale tomu ver. Prvá noc. Nič nemám. Nerad by som skončil túto sériu hneď v prvú noc. Dedina. Musíme najprv nejaké to jedlo zohnať. Ahoj. Sem. Takže pokušivniam. Nemáte hoši. No, chlebík. Krása. Čože by nie, aha. Nech sa páči. Kámo, ani sem nechoď. Mám tu kamaráta, ani sem nechoď. Náloží ti. Ja chcem kožu. Bože, aký som... Tá nie vidieť, že som mal prilbu. Ahoj, kravky. Hop. Je mi ľúto, potrebujem kožu, nepíšti tam. Spravíme si bočulky. Ty kokos. Aj hoši. Ty. Dobre.
Jak ich dávam? Jak ich dávam? Jo, čak. No, poď, no, poď. Ale zase. Daj mu. Ahoj. Ježiš, som sa ťa lakol. No poď, teba dám. Hohoho. Hotové. Ježiš. Ale máme železo. OK. Máme železo. Nejaký pekný základ. Ale zatiaľ dajte odber na tento kanál. Nech viem, že sa vám páči táto séria 100 dní bez spánku. Takže budem rád, ak dáš like a odber. Ďakujem. Ty vole, už zapadá slnko. A ja nemám nič postavené. Ty kokos. Ale no, dobré. Ty, hnusak jeden. Čo je, kde ste všetci? Poďme. Poďme, ja sa cítim. Mám meč. Poď, pavúčik. Aha. No. Ale mám tu krásnu záhradku. To si musíme osvietiť. No ako ja si myslím, že máme parádny domček. Aha, není krásny. Nádherný. Máme z každého rožku trošku. Tuto to vyzerá na peknú záhradku. Tak aspoň volačo. Vyťažím si drevo. A mohli by sme si trošku postaviť ten domček a vážne. Preč. Idem do môjho luxusného domečku. No. Musím si spraviť nejakú čestku na tento bordel tu, lebo nemôžem sa na to pozerať. Kam ju dám? Tu boli voľaké sliepky, tam sú sliepky. Koľko je tu sliepoček? Tam je jedna sliepočka. Jedna sliepočka. Ty vajčak. Nie je nič. Ahoj. Nevybuchneš, kamo. Ajajajajaj, nevybuchneš, dobre. Čo ti tu je? Dobre. No, tu je jedna sliepočka. Tak. Si mi po tejto sliepke modliť sa, aby si ma tá čarodejnica nevšimla. Tak. Dobre. Nejajte ma. Ty vajčak. Dobre, kde si? Ty máš meč. Ty